Dobré ránko. Ahoj. Máme aj kávu? Kde si bola v noci? Vonku. Našla si si dokonalé miesto na zábavu. A ty odkiaľ vieš, kde som bola? Všetci to vieme. Aj kde si bola, aj čo si robila. Lídia, ovládaj sa. Peťka, takto. Ty nemôžeš vydržať aspoň pol dňa bez toho, že by si sa nenamočila do nejakého kriminálneho činu? Mami, ale ja nemôžem za to, že tam ten chlap kradol. Dobre? Pozri sa, slušná dievča nechodí samo v noci kade-tade. Nefláka sa. Dobre, to platí dobre. Aj pre teba, moja zlatá. Ja som nebola sama. Bol tam aj Krišo, aj Sergej a... A kto ešte? Lidka, prestaň. A my sa ešte porozprávame. Choď, čaká ťa babička. Aj ona o tom vie? Ďakujem. Lidka. Je iba papa, mamička. Áno, čo máš 3 roky.